Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a TypeScript. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. V tejto úrovni vyberáme možnosti, ktoré doplníme do kódu. V tejto kapitole, v tomto leveli, máme nejaký vstupný parameter, ktorý je hodnotou logicky. Je to logický parameter, to vidíme z toho, že tu máme pravdu alebo false, takže typ tohto parametra je logický a návratová hodnota, ako vidíme, ak to bude pravda, vrátime tento text, ak to nebude pravda, vrátime tento text, takže návratová hodnota bude reťazec. Nesmieme byť zvrkli, dvojbodka tu už je, to je taký malý chyták, takže dáme iba túto možnosť. Keby tam tá dvojbodka nebola, tak samozrejme vyberáme Bčko, ale tento raz je správnou odpoveďou Ačko. Musíme to otestovať, pretože sme doplňali dve hodnoty. Určovali sme typy dvoch parametrov.